Vzájomný dešpekt medzi Ficom a Pellegrinim sa dostal do novej roviny. Peleho jedenástka si pri hlasovaní o potratovom zákone urobila v parlamente selfiečko. V jej pozadí sa však myhal Robert Fico. Ako symbol potratu? Tak ho vyretušovali a na verejnosť sa dostala upravená verzia fotky. Robert Fico ale samozrejme nezaváhal a pripravil zosmiešňujúce video, v ktorom divákom ukázal obe verzie fotky s výzvou. Nech nájdu medzi fotkami jeden maličký rozdiel. Tomu, kto rozdiel nájde, Fico pošle fľašku výborného francúzskeho šampanského. Retušovanie historických reálií sa datuje ešte z dôb Stalina, ktorý dal zo spoločných fotiek odstrániť svojich najbližších súdruhov Ježová, Kamenevá a Trockého i hneď potom, ako ich dal zavraždiť. No, ale... no. To bolo aj v 48. februári. Z Klementisa zostala len baranica na Gottwaldovej hlave. Áno, ale keďže to bola debata o potratovom zákone, takže nie je na tom nič čudné, že sa tam potratil jeden zo zúčastnených.